Slovensko sa možno zapíše do dejín automobilového priemyslu, a to vďaka dvom mužom, Slovákovi Dickovi a Američanovi Albertovi. With the crisis that's in Europe in regards to not only the economy but fuel crisis, there's a requirement for a small compact engine with high efficiency but no lack in power. Nikto na svete im neveril a oni dokázali nemožné. Účinnosť, čiže efektivita toho motora, s čím súvislí mimoriadne nízka spotreba, pravdepodobne tretinová oproti doposiaľším motorom, vysoký výkon a vysoká trvanlivosť.